si mám dělat rozhovor. Rozhovor do toho kulturního magazínu o tom představení nasklamalované a... Rozumím, ale to jméno byste mi mohla zopakovat. Tribula, bula nějaká, no, zlatá byla, si získala tribula. Dobrý večer. Já jsem, milí televizní diváci, velmi rád, že jsme dostali v tomto programe aj priestor na menšinový televízny žáner, a to je investigatívna žurnalistika, pretože povedzme si pravdu, stretnúť každý deň človeka, ktorého unesú mimozemšťania, to nie je len tak. Problém je v tom, že sa mi respondent niekde stratil, ale verím, vy ste tu na ten rozhovor? Je, ten reportér, čo mám na ten rozhovor. Áno, tak sme sa našli. Dobrý deň. Prepáčte, to som nechcel. Áno, dobre, tak sa sústreďme, áno. Tak povedzte pekne televíznym divákom, ako to vlastne celé prebehlo. No, bylo to strašne silný, víte? Ta slovenština, to na mě působí jak elektřina. Počkajte, to znamená, že ty bytosti hovorili po slovensky. To je jasně, to bylo ve slovenském divadle, že? Aha, čiže to se všetko odohralo v slovenském divadle, nebo daj počas představenia. Ne, tak to bylo to slovenské divadlo, že? Ano, já rozumím, stalo se to v divadle, ano. Ale nám to popíšte, ako se to celé udialo. No tak, to prostě... Já jsem dostala lístky od známých, že to divadla, tak jsem šla. Ano. No a při těch prvních okamžicích se to stalo. Ano, ale kdybyste taká konkrétnější, že čo teda se stalo? Ano, mezi vámi teda, ako to prebehlo, hej, celé? No. Já byla tak unešená. Ano, pozrite se, my vieme, že jste boli unesená, to nám nemusíte vysvětlovat. Len nám, prosím vás, povedzte aj ty diváci, aby to vedeli, ako, popíšte nám to. Ako vás unies, ako to bolo, no? To se ti škoda vyslovit. No tak skúste. To je prostě, měl pocit, že s nima mám takový něco jako... Taký, ako nadviazali jste kontakt? No, si ten kontakt nadviazali. No, tak nejdřív očima, že? Ano, očný kontakt si nadviazali. Dobre, tak nám teraz popíšte, ako tie bytosti vyzerali, hej? Ako na vás zapôsobili. Tyž nejlíp se mi líbil ten z tu valašku, že? Počkajte, jeden tam mal... No? Jeden z nich mal valašku? No, valašku. Ano, no tak mi ho popíšte, ako vyzeral, no? On byl tak krásný. Ano, a jak tam tak skákal, jo? Uh-huh. Tak mu tak jako nadskakovali ty čtyři... Antenky, ano? Ne. Tykadlá, ano? Ne, copánky. No, copánky po slovensky tykadlá, dobre. No. A to je prašťák uhoď. Počkajte, on vás udrel? Ne, to by si nedovolil. Ale no tak já nevím, ale teraz jste povedali, že vás praštil, nie? To jsem teda neřekla. A jasné, vymazali jej pamäť, ano, toto robievajú, boli taký zelený, hej? To nebyli, ne. Tak asi mimikry, ani oni vedia normálně zobrať podobu na seba ľudskú. No, tak poďte ďalej, ako to bolo, ako to prebehlo potom ďalej, všetko. No, tak pak byl konec, tak jsme tleskali. Počkajte, ale vy ste mali pocit, akože tak ako dostali ste sa ako na ich loď, boli ste na ich lodi, alebo... Je, to říkáte tak krásně, no. Jsem měl pocit, že jsme na stejný lodi. Ano, jen. Tak vy jste tu, já vás všade hledám. Super, no. Já vás všade hledám. Promiňte, a já vás neznám. Ano, jste ano, vy? Ano, vy jste kto? Tribula, já mám s vámi robit ten rozhovor o tom vašem zážitku z divadla. No moment, taký zážitok divadla, Tribula. Tuto paní unesli mimozemšťania. Aký mimozemšťania? To je môj respondent, já s ním robím rozhovor. Aký mimozemšťania? No tak prišli mimozemšťania a unesli ju. No, bože, nie? No. No akože ne. Veď ste hovorili, že ste boli unesená, že ste s nimi boli na jednej lodi. Ja som unesená, pretože mluvím o umeleckém výkonu, že? Ten s tými štyrmi tykadlami, čo ste rozprávali, ten čo? To byl Jánoši. Jánoši, so štyrmi tykadlami. Nie si vy náhodou trošku ako to? Ťuťu, čo? No to byly copánky, ten snad copánky. Vrkoče, ty debil. To ti je debil. No ty. To ti je debil, ty. Ty si debil. Prečo si myslíš, že ja som debil, čo? Tak, ty si myslíš, že by na Slovensku pristali mimozemšťania? Prečo by na Slovensku nemohli pristať mimozemšťania? Čo? Čo? Pozri na seba! Čo ty chceš povedať? Pozri na seba! Ty si možno jeden z nich! Ty si mimozemšťan! Je to mimozemšťan! Počkaj! S tebou si to vybavím neskôr. Najprv dokončím svojho respondenta. No, vidíš, kvôli tebe mi ušiel exkluzívny respondent. Pani Unesená, počkajte! Počkajte na mňa, pani Unesená! Natočil si tú bitku aspoň?
Fajn, tak ja robím zahlásenie a poviem, že ma prepadol reportér konkurenčnej televízie. To bude reportáž, to bude sledovanosť. No poď, ideme preč, kde bude väčší pokoj. Prepáčte, milí televízni diváci, to je všetko jeden veľký omyl. Tá pani, ktorá tu bola, ona nie je unesená mimozemšťanmi. To je známa česká speváčka Jana Uriel Kratochvílová a zaspieva vám krásnu pesničku spolu so skupinou Armadejka. Nech sa páči! Yeah.